Pozri, viem, mali sme dohodu. Je to aj moja vina. Možno som to nemala brať tak vážne. Čo je? Nič. Čo máš ty dnes za deň? Ani obraz, ani zvuk? No, tak sú aj také dni. A naozaj ma to celé mrzí, prepáč. Nie, mňa to celé mrzí. Nemala som jej nič hovoriť, celé som to pokazila. Myslíš, že si spoločne čo slobodné, ale... No, pozri sa, Lenka by na to skôr či neskôr aj tak prišla, takže celé to bol debilný plán. Pozri, ale ak ju naozaj miluješ, tak to nesmieš zda... Čo je? Ty... Kam sa ty stále pozeráš? Nikam. To sa fakt pozeráš na tie baby? Ale nie, nedívam sa na ne. Ty si nechutný. Vieš čo, ty si notorický oblbovač a ja s tebou nechcem mať nič spoločné, ani ako s kamarátom. Zori. A vieš čo, Lenka urobila dobre, že ťa poslala do čerta. Ale, Zori, prosím ťa, Zori, počkaj. Zasne, že ťa zabalím, čo skrýva všetko. Čo nezáleží jedine na nás.